Tretie miesto si vybojoval Lizard z Tupava. Tak my sme to v prvom rade pojali ako prípravu na novú sezónu, ktorá nás čaká už onedlho. Toto je turnaj, ktorý sa hral 2x10 minút, čiže tu sa mohlo stať čokoľvek. Je to krátky čas, ale myslím, že s výkonmi celého mužstva môžeme byť určite spokojní. Organizátorom klobúk dolu, nie len za tento turnaj, ale za všetko, za to, že tu toto dnes stojí, pretože Devínska je hokejbalová bašta. Vychovali sme tu kopec výborných hokejbalistov a Devínska Nová Ves si takýto hokejbalový areál určite zaslúžila. A ja za seba môžem povedať, že ja som tomu veľmi rád a ja dúfam, že s týmto ihriskom prídu aj nové výzvy a nové úspechy. Porazenému finalistovi Farme Petržalka sa ušlo druhé miesto. Tak v prvom rade by som chcel poďakovať organizátorom, lebo to skvele zvládli a takisto spoločnosti DNV Šport, že spravila pre Devínsku a pre náš šport niečo nevydané, čo tu strašne dlho nebolo, postavili nové ihrisko, veľmi pekné. A čo poviem k výkonu nášho týmu, no výborne, druhé miesto je super, takže tešíme sa a zároveň sa tešíme, že víťazstvo ostalo doma, tam, kde podľa mňa v správnych rukách po dnešnom zápase. Víťazom prvého ročníka hokejbalového turnaja Jepuri Cup sa stal HBC Jepuri Devínska Nová Ves. Už od začiatku sme chceli ísť za tým víťazstvom. Bol to vlastne náš hlavný cieľ a všetko sme tomu prispôsobili, urobili sme preto všetko. Myslím si, že sme sa dobre pripravili na to. Tá cesta ako nebola jednoduchá, hlavne v tom zápase s Farmou, ktorý sme na tie nájazdy vyhrali. Tam náš najlepší hráč rozhodol a postupne sme utužovali ten kolektív od zápasu k zápasu a ako nakoniec sme to vyhrali a sme veľmi spokojní.